Dneska budeme hrať Keyboard Escape, ale musíme sa natrénovať čo najviac, že by sme mali kopu sily. Takže kedy bude update? Neviem, asi... Poď sa kúknúť. Či je vôbec nový update? Ale tam písalo, že je nový update, ale my nevieme, lebo sme teraz prišli na Roblox a neviem, či bude vôbec update. O 3 hodiny. Ale tam sa kúkni, kedy. O 3 hodiny, to bude 21:00. Čo? V Slovensku. Ale v Anglicku to je 8:00. A vtedy majú ráno. Ja som sa prepadol cez zem. To rieti. Poď kúknuť. Aha, už nič. Ty si prvým v svete? Áno. Ja som druhý muž. Ja veľmi nebavím z toho. A koľko máš level? Ja mám 69. Aha, toto od 120 môžeš. A teraz sa natrénuj, OK. že by si mohla ísť. OK. Ale poď na ten pás, nie? Jaký pás? Ty si daj na ten pás ten terminál. Jaký termín? Hej. Lebo mne to tak funguje. A mne, ale ja mám hnedý. Ja som to čo dostal. Čo si tu som? Ale nič také, ale ja neviem vôbec, či mi tam dať, to nič. To sa dá tradovať v tej hre? Nie. Hej, dá. Kde? Gift asi, nepočkaj. Nepíše trading? Nikde. Neviem, no. Asi sa nedá. Ja som videl na nejakým videu, že sa dá, ale neviem kde. A mne to dáva veľmi málo síly tej. Ale Rebirth mám až o 200 level. A 100 level mám za 3 sekundy. To sú rebirty odkedy? Kde? Rebirth. Aha, strašno. Aha, ja už môžem rebirt. Sú dá rebirt. To sa vymaxuj. Koľko máš level? Čakaj. Teraz mám 40. A od koľko môžeš Rebirth? Ja som mal teraz na 60, ale teraz potrebujem 75. A ja si môžem kúpiť trail, ale ja mám lepší ten už za 5 miliónov. Koľko máš vin? 1580. Ja som ti zabudol povedať. Okay, tu máš potu. A tu tak seď. Nie, počkaj. Tu kúkaj, tu máš inventory, tu si môžeš kúpiť auru, ale to stojí až 1 milión. A tu si môžeš kúpiť toto. Ja viem. Takže kúp si toto modrú a budeš mať 2x speed. Tak. Mne teraz vykrýva celá noha, tam mi dajte aspoň like, lebo to štípe. Fuj, ja neznášam to. Dajte mi like, prosím, lebo ja som zranený. Aj mne dajte odber aj like. Volá sa Bianka Romaníková na tým na YouTube, takže dajte jej like a odber hneď. Keď nedáte, tak ja si vás nájdem, hovorím. A keď nedáte, tak bude koniec sveta. Uvidíte. Prosím, dajte, lebo prejdem ku vám domov. Aha, admin abuse je o hodinu. Tu píše hore. Mne nepíše nič. Čo? Ukáž. Sa pozriem. Nepíše mi nič. Dá tebe neukazujem. To, čo som dal.
A ty máš inšie. Ja mám inšie. Super. Lebo ja som druhý level. Aha, no. To ja neviem. Ja neviem tiež. Ale mne tu píše, že hodinu a 20 minút. Ja už mám doraz Rebirta. Ja teraz som No nie, som chcel povedať, že mám doraz 40 triliónov speedu. Toto neviem, jak sa mi podarilo. No. Koľko máš level? Teraz mám 51. Od koľko máš Rebirt? Čo? Od koľko máš Rebirt? 75. Toto doraz máš. Ja mám Rebirt až za 22 levelov. A ty si jaký level? 188. Ja som trénovala na Abiusu, takže A to čo sa spánuje na Admirabius? taký veľký terminál, čo ten bežiaci pás, čo má toto Cast Speed. Aha, viem. Ale nie ten červený či. Ja viem, minule bol. Hej, ale ja som si na tom natrénoval 200 level, ale ja som debil, lebo ja som si dal Rebirth. Nie, ja som mal 350 level dokonca. Ja už som mohol byť doraz v 4. či v 3. borde. No. Už mám 40,5 triliónov speed. Ja mám skoro 1 milión, ale teraz mám 803 Poď viny. 000. A vino? 79. To si poď nazbierať viny. Okay. Alebo ja idem. Nie, ja zomriem. Zomrel som. Ale toto je až zo 160 level, ale ja to mám. Ja to zás nedám. Dal som to. A teraz ja od 180 na to nemám. Škoda. Teraz budem mať veľmi veľa speed. Už mám 41 triliónov. Bíbka, No. ty si tu môžeš, ale ty si verify a musíš tako verify mať a môžeš si to kladnúť, ale to je iba 15 000 speed. Ja znam. A to je mám. Však ja už to mám od dávna. Ja nemám. A ja mám. Pozor, ja už to mám od dávna. A čo som tam dostal vôbec? 15 000 iba. To je málo. To mám na Hej, ja to mám za 1 milisekundu. 15 000? Nie, ešte menej. 14 000? 13? Ja dostávam 315 000. Či miliónov. Ja už mám 1 bilión mám zase za sekundu. Lebo ja mám toto, aj ja bežím aj na tých páse. To sa dá. Ja viem. Ja tam trénujem, lebo to dáva viac speed. Aj s tým pásom. Toto naša kamarátka sa na nás dneska vykakala. Jaká kamarátka? Toto. A Morgan. Neviem, či ju poznáte, ale ona na nás sa dneska vysrala a veľmi. Čakajte, vám urobím jasná. To bolo AI ASMR aj s mojimi ústami. Jak AI
však to hry som vybrala. Aj to je ASMR, keby ste vedeli. Aj toto tu. Aj toto. Aj toto. S dachtami. Nemusela si podať, s čím to je, ale nemáš 24 tých Robuxov. Ja mám 6 iba. Ja mám 0. Ja nemám naozaj taký skin, len ja... No moja sestra povedala, že vyzerám ako pikmi, takže preto. Mám taký skin. Ale máš za Robuxy jeden skin. Hej. Ona... Ukážem vám vyzerá, jak vyzerá, keď toto bude tu na tým serveri. A že to o hodinu a 14 minút, to je ešte veľa. Takže není tu, lebo sme na ničom serveri. A koľko máš teraz level? Mám 53. Čo? Hej, A to nie si. kúpila si tú auru? Áno. Nie, lebo ja nemám peniaze. No, To nie je aura, ale trail. A ja mám už dobre, toto... ja sa pripojím na teba, lebo ja som sa na hodinu nepripojila. Nie, pripojila, len ja som v leveli. Či v druhém svete. Aha. Aura stojí 1 milión a ja mám tu za 5 milión. No, Uber. A toto koľko? Čo to znamená potu? Ty neznáš po anglicky. Že máš robiť ten quest. Jaký? Neviem asi čo tu. Neviem, kde. Mám si urobiť account, lebo že ho nemám weekend. Liked. Čo to znamená? Nie, linked. Ja neviem, jak to mám vysvetliť. Linked je toto, že... nie, to neviem. Ja neviem to vysvetliť po slovensky. Ja viem, to je. Čo to je? Je to link, že tam máš na to tu, že čo ti pošlo, či čo. Ale to neviem, jak urobiť. Neviem, jak to mám povedať. Dobre, ešte budeme baviť toto, či ideme do... Už mám 13 minút na hranu. Mám to skúsiť, ale ja to i tak nedám. Ja viem. Ešte ja to skúsim. Okay, a Skúsim to, ľudia. Ale tu nevadí, že mám menší level do... A to už to nedám. Tam my sa pripojíme za hodinu na tú túru. Dobre, ahojte, ja mám už vybitý mobil. Ahoj. Ahoj.